Servus farmári a farmárky, hráči a hráčky, moje meno je Savalen a tam pri ďalšom videu z Refarming Simulator 22 na našej francúzskej farme Haute Belleron. No a ja som tu nakontroloval naše včeličky, máme ich akože hodne. No a mimo to som tu už navozil, sakra toto hučí, navozil som tu nejaké to ťakuté hnojúko, toto je tuším už tretia cisterna, tak snad tu toho bude dosť. Takisto by trebalo ešte, no hej, viac tu dokonca nevojde, čiže to nechám asi tak. Tak tohto som poslal špekulanta ku kravám, on kde si ide dookola, lebo treba tam odniesť vodu. Sľubil som, že toto si predáme dnes na začiatku, čiže ideme predávať cukríky a vlastne lízanky. Tak, koľko? 24 1400 plus 1000 enviro bonus môže byť, a tak 25 000 niečo. Tak šup. No a ja by som hneď takto na začiatok, jasné, seklo to trošku, ja by som hneď takto na začiatok, kým ešte nestrácate pozornosť a kým ste to ešte nevypli, tak by som vás chcel pozvať na stream dnes večer približne okolo 6. cca, možno aj trošku skôr, možno o 5. keď sa mi podarí. Určite ak máte zvonček na kanáli, tak ak odberáte kanál, tak vám príde upozornenie, že streamujem. Čiže chcel by som dnes večer, to je piatok 11.11. spraviť teda streamik. Mám pre vás pripravenú takú špecialitku, mám pripravenú mapu v lese, kde nie je v podstate nič, len les. Mám tam nejaký svoj jeden pozemok a viac nebudem prezrádzať a určite ak máte záujem, dojdete na stream, záznam samozrejme bude. A tú mapu, ktorú chcem hrať tam, tak budem hrať buď len na streame, alebo možno vyjde nejaké video z nej čisto ako ten timelapse. Ale pravdepodobne to nechám len ako streamovaciu mapu, kde budú záznamy potom vlastne vychádzať na YouTube. Čiže takáto špecialitka trošku. No a potom v nedeľu sa môžete teda tešiť na osadu. To už mám nachystané na nedeľu. Taktiež video z osady, čiže môžete sa tešiť na osadu. No a my teraz ideme teda odviesť túto našu vlečku na farmu. Vy ste mi niekto posielali, kde sú tie zberateľské predmety. Ja som schválne chcel vedieť, že tie sú také isté alebo také niečo, ale ja som na to vôbec nekúkal a už teraz som aj zabudol, že kde všade sú. Čiže nevadí, len jak som išiel tu cez mesto, tak som si spomenul, že tam kde si by mal byť. Tak šup. No a musíme dať teda krávam vodu, ovce budú potrebovať vodu. A ešte viem, že niekde bolo treba vodu, ale už neviem kde. Ďalej treba nám peniaze na kombajn, treba nám pozbierať samozrejme všade kamene. Ja už som na nejakých poliach nechal pozbierať za kamerou. Treba nám pozbierať teda kamene a musíme sa ešte vyspať jeden deň, aby sme... Jasné, už je ukral. Treba sa nám vyspať ešte jeden deň, aby sme mohli teda pohode ísť posiať aspoň tú trávu na tie polia, ktoré môžeme. A tuším, že ešte aj niečo sa tam bude dalo, ale neviem čo presne, čiže to si všetko pozrieme. 4 minúty z videa a ja iba kecám, výborne. Tak to má byť. Šup, zacúvame. Môžem to nechať zapnuté. A môžem to nechať tu. Ten Fendix si asi vezmem. Ináč písali ste mi viacerí a ja som to aj potom pozeral a hej, môže byť problém s touto mapou s bioplinkou, lebo povedal to aj samotný ten modder mapy, že môže tá mapa robiť problémy s bioplinkami a s kadečím iným, proste s modmi, kvôli tomu, že tá mapa obsahuje veľa svojich vlastných skriptov a proste to je ešte vlastne beta verzia mapy, čiže kým to on nejak úplne neupraví, nevychytá, tak môžu tam byť nejaké tie problémy. Čiže zatiaľ budeme pracovať takto na nejakú možno tú obmedzenú verziu, no ale tak furt lepšie nejaké peniaze jak žiadne. A jak som vravel, nechcem sem pridávať žiadne tie
extra super duper bioplinky, lebo na čo? No na zľavu akože nič, čo by sme potrebovali, nič, čo by nás nejak extrémne akože zaujímalo a čo by sme chceli. Bola aktualizácia bola na ten Combine Colossus, ktorý tu mám, počkaj, to je tu pri kombajnoch. Neviem, čo všetko sa tam menilo, niečo sa upravovalo, ale ten Combine ináč nebol nejak extra zmenený, že by niečo bolo prestavené alebo tak nejak. A ešte viem, že boli na tieto zberacie vozy, bola aktualizácia, že bola tam trošku zdvihnutá cena, tuším. A nejaké bugy tam boli opravené, neviem s čím konkrétne, ale toto som si všimol, že bolo to opravené. S modou som tu asi nepridával nič, keď tak na to pozerám. Počkaj, to sú vlastnené položky, ale tu asi nemám tiež nič nové, čiže tak. Aha, niekto mi radilo, že si mám pridať mod na ľašovanie mlieka na firmu. Ja som na to pozeral a je to veľmi dobrá vec a veľmi zaujímavá, reálna. Príde mi to normálne, že mlieko nejak nabalíme a až následne predáme napríklad do hotela, alebo keby ho predávam do mliekárne, alebo z neho idem robiť mlieko a tak ďalej, mlieko, keby z neho idem robiť syr, maslo, tak jasné, že ho nepotrebujem mať vo fľašiach, ale rovno v cisternu ho tam preveziem. Ale keďže chcem to mlieko predávať do hotela, tak si myslím, že by bolo akože vhodné to mlieko nejak aj zabaliť, keďže to je pre vlastne pre zákazníka už priamo. No a ešte tak akože chcem potom sem pridať to fľašovanie mlieka. My ešte akože nemáme vlastne žiadne mlieko ani žiadnu zásobu, čiže ešte momentálne to nejak nepotrebujem a musím šetriť trošku peňazí, čiže a prečo som to chcel dosypať? Ty vole, tu chýba riadne akože. Dobre, teba som potreboval a tamto musím dať vodu. A kúkam, že tu nie ješ. No, teoreticky, keby to dám, že má ísť na mixer to vyložiť, tak on by to tu k tejto vode, teoreticky, keď to je voda, ale mala by byť, tak tu by to mohol vyložiť. A hej, je to voda. Je to voda, paráda. A odtiaľ už samozrejme ja ho viem potom stiahnuť aj ku ovciam, ale neviem, koľko vody sem vojde. Water distributor, nič, toto tu máme tam všetko. Tu funguje, jasné, nie sú k dispozícii všetky materiály. No, ja len mám pocit, že keby som niečo z toho, akože... Prečo toto nie je aktívne? Že keby som niečo z toho akože doplnil, takže by už zbytočne to pálilo cez ten plynový ožák. Tak a minerálna prímes. Ty vole, alebo musím nakúpiť nejakú minerálnu prímes, lebo alebo nemáme, no. Tu potrebujeme osivo, sakra. Tak vieš čo, ty chod na farmu. Počkaj, nie. To musím dať normálne, že farma a drž na vodu. Choď. Koľko sa tam tej vody ale vojde? To nebolo nikde napísané a tu je málo vody. Ty vole, tak tam ešte 3 cisterny. Ty funguješ, tak počkaj, ja si vezmem teba. Ideme teda odniesť do skleníkov nejaké to osivko, lebo treba akože doplniť, aby tam išli tie skleníky. Aspoň nejaký malý peniaz odtiaľ máme a aspoň čo nám to pokrie nejaké náklady, ja neviem, na výrobu, alebo nám to pokrie náklady na neviem, na servis, no to asi nie. Alebo možno nám to pokrie nejaké, ja neviem, tie úroky z pôžičky, lebo tu by som chcel tiež vyplatiť, len zatiaľ akože nebolo kedy a nebolo z čoho. No tak verím, že keď popredáme tam potom tie produkty, prípadne nejaké vajcia popredáme, máme ich tam pár 100 000 asi, a teda keď to popredáme, takže budú peniaze aj na ten kombajn, aj na tú bioplinku, na
vyplatenie pôžičky z bioplynky a možno ešte na niečo. Tak tieto polia, toto a tamto vzadu už mám vlastne tie kamene pozbierané. Ešte neviem, kde všade som zbieral. Niekto mi dokonca radil, že mám zaorať tú trávu a nasiať ju tam na novo, čiže toto ešte asi možno by som spravil. Že možno by som ozaj tú trávu zaoral a vraj potom bude mať väčší výnos. No, potrebujeme palety osiva a dáme si 8. 8. A vieš čo, daj mi ešte 8. Počkaj, to mi nevojde, ale 4 vojdu. Počkaj, nie. Hej, neviem, koľko ich sem vojde, sakra, lebo... A ja to musím hlavne prepnúť. Kde to mám? Europaleta, nádoba na kapaliny, paleta Big Bagu. No a toto je presne ten problém, čo som si myslel, no, že ono tu pôjde len nejak na stred. Jaj, škoda, no. Tak ale 2, 4, 6, 8, 10, 12 tisíc, a on dolu mi to vlastne píše, prečo to počítam. 12 tisíc litrov je tiež dosť. Ináč tamto na tieto dve polia 40 a 41 som nemusel zbierať kamene, lebo tam proste kamene nie sú. Tam kamene neexistujú, tie polia proste nevedia, čo sú kamene. Čiže tam akože kamene vôbec. Ten vlečku som nestratil. Ideme, normálne vybehneme. Ja už som aj dokonca premýšľal, že akože keby sme boli že totálne v nejakej finančnej núdzi, tak predať to pole 56, tam máme ty vole 1,1 alebo koľko milióna, to už musím pozrieť. A toľko by sme jeden rok potiahli napríklad bez tej 26 poľa, ale mali by sme v podstate poriešené financie, ale to je len prípad núdze, ja verím, že budeme mať peňazí dosť, lebo však aj tá bioplynka, jak som vravel, aj tie produkty, ktoré môžeme predávať, prípadne tam ešte máme určite narobený nejaký nábytok a neviem, možno aj nejaké prkna by sme mohli predávať, čiže máme čo predávať, keď bude to akože fakt nutné, no. A prečo som sa prepol? Ja som sa chcel dať sem. Tu na prkna máme plno. Tu na prkna ešte furt není plno. Tu je tiež plno. Ale tu som vravil, že nechcem z prkien vyrábať. Z toho dôvodu, že chcem, aby tam bolo plno. Aby zbytočne mi to netlačilo prkna tam a paliet máme dosť aj tak. Tak, a ja to musím prejsť tu na dozadu, že? Tak, pomedzi skleníky, nerozbiť nič. Keďže len tento jeden je náš. Počkať. Bolo to tu, alebo nebolo? Alebo kde to je? Lebo to na to naberám. Jasné, tu vyberám palety. Takže by tu vpredu som dával, ja už som normálne zabudol, že kam som dával osivo, lebo však to je akože doba. Tu nás sa dáva osivo. Teraz sa vysypuje len ten stredný, hej. OK, zaujímavé. Stredné dve. Teraz zadné dve. No, čiže teoreticky aj tu nám proste idú palety, ide nám nábytok. A teoreticky, počkať, kde je píla. Tu je píla. Tak my by sme mohli dať normálne uskladňovanie a počkať, aká je napríklad cena za tie prkna. 2300 a 2600 je maximum a to bude v červenci. Nábytek 4100. Tak ja by som teraz teoreticky mohol tie prkna nastaviť, nech sa predávajú. Že nám ich fakt akože netreba teraz. Čo, tu už máme maximum alebo jak to je tam? O, nie, v pohode, tam to ešte vojde.
Som sa zľakol, že zbytočne som sem bral veľa osiva. Čiže tieto prkna môžeme predávať a posuniem čas. Tak o hodinku. A prkna by mali byť predané teda za pár tisíc, no ale tak aspoň niečo. To na čo chlieb sa uskladňuje. Múky máme málo, ale pšenica tam je, čiže v pohode. Čo tu ešte máme? Toto tu uskladňujeme, jasne, toto predávame. Tu na to už funguje, nejaké apka tam nabehli hneď. Tu na jasné palety sa robia, distribujú všetko, jak má byť, dreva tam jažaš. My by sme aj tu ináč mohli akože drevo nastaviť na predaj teraz. Počkaj, aká je cena napríklad drevo? Idem tu pozrieť. Viem tu pozrieť teda cenu dreva. O tu sú jasné prkna a tu je drevo. 1800 v červenci a to je nejakých 1798. Čiže podľa mňa dobrá cena je. To drevo tam nemá veľké výkyvy cien. A teraz sa tu vysypáva, je tu zaujímavé. Čiže poďme ešte oťku. Ja vlastne celý únor môžem aj kľudne preskočiť, lebo my vlastne v tom únoru aj tak nemôžeme nič robiť. Tak a drevo sa nám predalo za oveľa lepšiu cenu, aj máme tam teraz nejakých 265 tisíc. Máme čisto za predané produkty, máme 128 tisíc, čiže pohodka. Tak, ty choď farma na dvorie. Tebe dám čerpať vodu. Lebo potrebujeme teda tým kravičkám dať vodu. A tie ovce už určite tiež majú prázdno, akože. Tak. Ináč ja som akože... Ja som prečo taký blbec? Ja som mohol normálne si jednu studňu postaviť k tým kravám. Mne to ešte raz došlo, jak som tu na farme dúval. Preto som aj tak ostal ticho, lebo som sa zamyslel, že prečo ja to robím takto komplikovane? Prečo? Tak, dozbieram tieto kúsky, neviem prečo on tak vynecháva, ale pravdepodobne sa nevie až otočiť toľko okolo seba, jak by vedel s inými strojmi. A hlavne ono to tam vynecháva taký trošku trojuholníček, keď sa nejak divne rozloží, čiže treba takto potom dokončiť nejaké kúsky za ním, ale je to ináč v pohode. No a máme už teda 1, 2, 3, 4, 5, 5 polí, keď dobre počítam, pripravené na ďalšiu sezónu, čože masaker akože. A ostali nám tu vlastne iba tieto dve. Tá neviem jaká číslo. To som povedal číslo, že tá napríklad 20, ale neviem číslo to je. Je to pri farme, je to 33 a 30. Počkaj, keď mám takto, tak je to 10 a 13. A tak viete, čo som myslel, tieto tu polia naše dve pri farme mi ostali. A ešte potom tá 28 čiaka, čo je tam pri tom obchode s tými zvieratami. A potom vlastne už máme všetko. No ale než ho zapnem asi na ďalšie pole, tak pôjdem vysypať tie kamene do nášho suprového kúzelného. Ja neviem ani jak to nazvať, lebo to už nazvať to senníkom, to už ani sa nedá, keď už tam idú aj kamene. Ale tak je to kúzelný senník. Čiže do kúzelného skleníka, nie skleníka, senníka. Prečo mám stále tendenciu povedať skleník? No, raz darmo, no skleníkový magnát, čo si budeme? Tak brzdi. V obchode nič nové, jasné.
Ozaj by mi bolo teraz iba zľava asi na ten kolosus. Tak. No, cukrovej repy máme habaďúru. O, no vlastne habadej. Habaďúra je, no to je jedna, to je somarina už. Chápeme sa. Proste máme veľa. Netreba nám pestovať ďalšiu sezónu určite. To aj mám pocit, že aj keby sme mali prasiatka a aj keby sme nejak akože išli krmiť tým, tak nám vôbec akože netreba riešiť cukrovú repu, lebo máme jej dosť. Toto tu môžem sypnúť niečo. A tak oni veľa nespapali. Tu tak niečo vojde, tiež nič. No, trošku vycúbem z tých kvetináčov. Tak, a počkaj, nie. Ja mu tam musím prepnúť zvieratá a mixer krmiva a dobre, tak to by som chcel asi veľa. Len mixer krmiva a ty budeš v pohode. Joj. Občas ho musím tak pekne naviesť, aby z toho nebol zmetený, až mi ho je ľúto. A občas, než sa rozbehne, tak mi ho je ľúto, no. Tak, choď. A ja som chcel pozrieť takto. Alt O. Skrytne hlídané. A chcem vedieť, aká je cena na vajcia, aby jedna. Ale cena na vlnu je zaujímavá. Kedy bude najvyššia cena na vlnu? Ukáž mi, ja som toto. Ukáž mi vlna. Tak březen, duben, čiže to v podstate za chvíľu máme. A ja teoreticky toto tu môžem vypojiť a môžem ho poslať. Upfahrer. A tu pri farme je 41, 42, čiže na 41 ho pošlem. Takže on, neviem, skade teraz vyjde. Lebo on najbližší bod má ďaleko, čiže ja mu to uľahčím trošku. Ups, ja som to... Nie, on to chcel nové tu strihnúť. Ty vole. Ja som myslel, že to akože, lebo ja som sa chcel tam otočiť a teraz kúkam, že ešte som ho nevypol, prečo to bočí. Ja už som nebočil, no komédia akože. Tu na nemám spravené trasy, to budem musieť niekedy dorobiť, ale zatiaľ netreba. Tak a odtiaľ už by mal trafiť akože na farmu normálne. A tu na ťa už prevezmem ja, kamoško. Ja som len potreboval zosúľadiť ostatných a tu už si vybehnem, ja zapnem si tempomatík. Ja vybehnem najprv k ovciam a potom pri tých krávach kúpim asi aj studňu, lebo no čo si budeme blbosť lietať takto na farmu a naspäť. A mal by som potom kúpiť aj nejaký ten priviez asi na mlieko. A možno ešte jeden kamión by to chcelo ku kravám. Ale tak to už akože, to, keď budú financie navyše, tak môžeme kupovať také veci, ako sú kamióny. Prípadne cisterny, no lebo ja to nevidím nejak v blízkej dobe, že by som mal peniazy na rozhadzovanie, že by som si mohol ešte kamión s cisternou kúpiť. Ešte keď chcem riešiť tú firmu na to vlastne fľašované mlieko, tak to tiež ešte akože bude stať nejaký peniaz. Si myslím, že tak do 100 000 tam bolo. Čiže aj toto budem ešte potrebovať a no nebudú to malé výdaje, čo vám poviem, no. Tak šup. Kde sú supermanovce? Nie sú, že? Nie sú, no tak toto je opravené. Len teraz trošku občas majú také divné seky, trošku ich šklbeno. Majú, nie? Vlastne my aj tu máme tú studňu. A tak jednoduchšie mi je postaviť jednu, však to stojí 1000. Jednoduchšie mi je postaviť jednu ešte k tým
tým krávam a tam to rovno prečerpávať akože. No ešte poď. Tak. A idem ešte pozrieť, ak sú na tom oni s krmivom, lebo krmivo v pohode. Krmivo je v pohode, vlna 91 000, no tak už len za to vlnu vieme zarobiť. To nám mlieko nepribudlo. A mixer musíme zapnúť. A tam nám chýba asi tá... Ináč máme akože 125 000 a 97 000 kusov vajec. Dobre. Vajecia akože nie sú problém. Tak a... Ja budem musieť tam zapnúť ten mixer. Neviem, jak sa zapína ináč. Budem musieť nájsť nejaký čudlík na to. Nástroje a... Tu napotrebujem a dáme to niekde napríklad tu. Sranda by bola dať to sem. Ešte okolo toho akože normálne vybetonovať. Tak. No a teraz tam môžem normálne rovno aj čerpať aj vlastne vyčerpávať. No dobre. Dajte mi toľko. Ideme tam. Tu aj než sa rozbehnem, tak mi to aj doplní sledy. 98% normálne som sa odtiaľ dostal. Keď kus tak máme plno. Tak zabočíme ku kravičkám. Ty vole, ani neviem, čo všetko som chcel dnes poriešiť, ale poriešili sme strašne veľa vecí. Určite som na niečo zabudol, vy mi napíšete v komentáru, že a toto si nespravil, no ale tak dal som si toho strašne veľa. Neviem teraz, či sa to aj prečerpáva, či nie. Teraz čo sa to naplňuje, to je jedno. Potrebujem prísť na to, jak zapnú ten mixer. Tu asi nie. Chýba mi asi... No, chýba mi tá minerálna prímes. Ja to asi bez tej minerálnej prímesy nezapnem. Lebo nikde mi to neukazuje, že zapni stiskem. Táhem zapni stiskem, vypni. A ja idem ešte pozrieť, nie obchodník, ale výstavba nádoby. A toto tu budem potrebovať niekde na farmu picnúť. A vodu viem prečerpávať aj potom, než sa bude robiť krmivo. Dobre, teraz toto tu šmajznem len tu takto na stred. Teraz to je akože nepodstatné, to zaparkujem potom. Potrebujeme čím skôr dostať teba s vlečkou hore ku krávam. Tak. A ešte potrebujem dať výstavbu, nádoba a toto tu si potrebujeme kúpiť niekam, čo viem, sem. Tak, a potrebujeme si teda kúpiť tú minerálnu prímes, lebo no, momentálne nemáme inú možnosť, jak ju získať. Na výrobu potrebujeme akože tam suroviny a to nemáme. Tak, a kúpuj minerálna prímes. A tu sa to kúpiť aj prasačie krmivo, ty vole, aby som mal aj prasata chovať a nemusím ani robiť žiadne krmivo normálne, tak to im budem dávať rovno odtiaľ. Som zdavý, koľko ma to teraz akože bude stálo. To bude akože kopec prachov zase. Ale tak si myslím, že keď tam nechám 70 000, takže to akože bude dosť. Teda malo by to byť dosť. Snaď. Aj no, ešte trošku, ale je plno. Iba het. 70 000 a 84 000 euro, čož nie je tak veľa. 1400 za 1000 litrov, keď dobre počítam. Či? Alebo nie? Ja neviem. Už som normálne z magorety z tohto tu všetkého.
Ešte som teraz chystal mapu na vlastne dnešný stream a tam som prepočítaval čísla a riešil som, čo jak bude fungovať, nebude. Dával som to dokopy, čiže huha. Nechcete vedieť, no nechcete vedieť, ale jasne, neobrzdím takúto plnú vlečku, áno, logika, rozmýšľam. Tak, do druhej strany to zatoč. No ale budete vedieť, jak prídete na dnešný stream. Bum, značka dole. Čiže keď večer prídete na stream, budete vedieť, čo a ako. Čo som zase vymýšľal, čo som vyšpekuloval. Tak teraz rýchlo k tým kravám spustiť z mixer. A nech to môžeme nechať vyčať. Lebo kravičky už ti vole zomierajú hladom pri tom mojom systéme. Ten špekulant, jak tam je na tom, on zbiera kamienky, dobre no. Dobre, tak nech zbiera, to je základ. Prečo mám takto pohľad dozadu, ja som očividne to tak nechal, jak som niekam cúval. Alebo neviem čo, jak som chodil okolo tých skleníkov, tak som kúkal bokom. Kúkam, že nejak ten pohľad je akože trošku mimo. Šup, rýchlo s krátkou 0,03 čtvrť sekundy som akože ukrátil čas, keď som prebehol cez ten trávnik. Akože mohol by som tu strihnúť to cez to pole, ušetril by som sekundu, no ale tak čo to je sekunda, no. Tak, doprava. Ja som teda zvedavý, ak bude ten mixážny pult pre kravy fungovať. Budú DJ kravy. Ty vole, má problém tento fendík to vytiahnuť. Ono není sranda, akože 70 000 litrov ťahať takto, no není málo. A hej, tieto nádrže by mali byť naše, ak som to dobre pochopil. Lebo tak sú na pozemku. Tak čie by boli, že? Čie by boli. Ty, ale teraz to ubrzdiť, no. Dzik do oplotku. No ale vidíte, dobrý oplotok sme kúpili, drží. A dobre, tu niekde je trigger. Tak tu niekde. Tak ten je akože veľmi malý asi. Tak a máme tam už všetko vlastne, čo na tú krmnú dávku treba. Tak a teraz je to učí tá lečka, ja čo tu učí. Nejde to nijak otvoriť. Haló, kde môžem zapnúť tento mixáž? Mixáž pulto. Tu asi nie. Alebo to musím prísť niekam sem. Zatiaľ mi tam nevyhodilo nič. Tu na tiež nikde nič. Zaujímavé, počkať. Tu na tiež nič. Tu mi niečo vyhodilo. Ja len zavrie dvere. Jasné. To mám všetko možné, ale sakra, kde sa to zapína? Otevžiť nabitku zvíža, to je nič, to je toto. Haló, zapni sa. Mixer, mixuj. Prečo?
Prečo mám pocit, že niečo tu nefunguje? Dobre, tak ja to ešte skúsim takto, že zapnem si nejaké to lietanie. Počkaj, to nemôžem prechádzať cez objekty. Ani tu nemôžem nijak vojsť. Tak to môžem vypnúť. Nie hud. Hud by som si rád zapol. No ale tak... Sakra, jak pustím ten mixér. Tu nám môžem jasno vojsť takto, ale... Nepomôže mi to nič a tu na to nie je pri tých kravách, že by to bol nejaký, že spustiť mixer na kravy, teda pri kravách. Vodu máme. Seno máme, silaž máme, slamu máme, minerálnu primes máme, vlastne všetko tam je. A dejak to akože nefunguje. A zrýchlim čas. Aha, čiže ono len stačí, aby to vlastne šiel čas a ono to raz za hodinu akoby nakrmí. OK. Tak, dobre, ja som myslel, že ono to bude tam hneď nakladať. Že to musím nejak zapnúť, ale... Dobre, tak potom sme prišli na to, ako to funguje. Škoda, že tu je tá nejaká tá sieťovina natiahnutá teraz, lebo nevidím do toho. Neukáže to tak pekne, ale nevadí. Ale hlavné je, že sme na to prišli, no. Akože po 7 minútach, čo to tu naťahujem, tak som na to prišiel, že... No nič, nebudem vás ďalej zdržiavať. Prišli sme na to, porobili sme, čo bolo potrebné. Aspoň dúfam, ak som na niečo zabudol, tak napíšte do komentáru. No a večer sa na vás teším na streame. Zatiaľ sa teda majte a čaute.